Peggy 16. Yeah, čau, zdravím z Vito u nového videa. A pozrite sa, čo my musíme robiť. Musíme sa schovať. Prečo? Lebo hráme ďalší pár dátlastov. Ja som úplne rozzážený. On už vyráža dveře. No takže ja sa z toho môžem i pokakať. Jo? Ja sa napijem. Už mám zbytky vody. Sa to nejak sekinka. Ako nie je toto, ale webkamera. A jeje, ty si zlaťouk. Ty vole. Ne. Ty si kokot! Jak si to vedel? Nech mňa! Ty vole, jak to vedel, že som tam v tej skrini? Uj. Ty kokot pojebanej. Dobre, takže my zacúvame a pôjdeme... Čo ja vím? Tuto nejaké dvere on vyrazí, nie? Neviem, ktoré. Piče. Som kokot. Wow. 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 On the top, on the... Shit. Shit! Jumpni to. Sakra. Som kokot, ale ďalej. Jump! Yeah! Ja sem to dal! Fuck yeah! Mne stačí len to fuck. Fuck yeah! Who is the boss now, bitches? Úplne som sa ho bál, dám si na to pareček. Ty vole. My sme úplne chuji, už sme zase v škole. No ten mi nadieval dobre. Stresy. Kamož jeden, ani neviem koľko máme času. To je bude taká zbierateľňa bateriek. Dobre. No ale tu žiadne nevidím. Nevadí. Otevřeme. Ste tu nás naháňa ten druhý kokot. A to mi je uprdelke, radšej. Wow. Wow. Tu sú Vianoce normálne. Ozdobičky. Tak. Aha, to je chujovina. OK. Na jednom z tých záchodov musia byť baterky.
Ne. Prečo by som si vyničoval baterky ešte aj tu? No proste kam? Však sa neteraz do piči, no jasný. Jak ja sa tam mám dostať? Keď ani proste zatrasie mi to z kameru jak kokot. Takže proste what the fuck. No jasné, vypni to. Do piči s tou Jessicou pojebanou, no jebem jej mater, to tu kurvu hlupu. Piči tam s pojebanou pičou. Mňa to zajíma, že he's coming, vole. Furt coming. Mňa to ale vôbec nezajíma, čo on kamu je. Však nehyb sa. Nenávidím túto časť, radšej sa budem. Čekám zase? Lebo co dělám? To hore. Tu utekáme zase? Banda, že si strčte někam! Já nechci mít dole. Proč by som šel dole? Ja mám skurvenú jednu baterku, hej? Vymením bandáže za baterky. Tak to nefunguje? A ja tak viem. Trošku zamotal, co? Co mám jako teraz dělat? To je v piči, no ideš ma zabiť alebo co? Ne, nezabíjaj mňa prosím. Prosím! To je kokot! Ty vole! Jo tak! Jaký Co mám dělat? Já absolutně. Já nevidím, kam mám jít. Toto jsem mal odsunout, ano, jasně. Sem.
Neačkuj mi! Neviem! Ty jo, kamoši! My sme len stiahovači! Ja sú len stiahovač! Ja len stiahujú se! No! Kokoti, však celo ja vím! Kde to máme víc do piči, keď tam všetko vyzerá takisto, jak u chujov? Otáhnout. Ne. Ja neviem, či to je dobrý nápad. Jo, tamto hore máme ísť, vy kurvy hlúpe! To se mi nevedel povedať dříve! Šok to těli, ty blejku vyjebaný, na piči! Aj, vyskoč tam, ty skokane vyjebaný! Juhuhuhu! Zase som sunkol všechno! Ja som už kokot obecný, ty vole. Není to sranda. Tak to sa leká. Ty vole! No. Čak zapni to! Terem, tererem, tererem! Ja som kokot. Jumpoval som zle, prosím, nie! Jo, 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 ty jo, ale som odskočil. Ešte žijem. Jahu, seroz, už nežijem. Vy kurvy. Obecné. Vyjebané. Juhu. Tadadam tam, tadadam tam, tadadam tam, tadadam tam, tadadam tam, tadadam tam, tadadam. No a kam? Teď. Ale šak, ja neviem kam tam mám skočiť do piči, no jasné, šak mne zabil! Rozmlátim to. Všechno. Toto trošku dal, aby ma bolo aj trošku vidno v zábere. No kam? Do tretice všeho dobrého a špatného. Tududum, tududum. Podľa mňa ja mám niekde skočiť alebo co? Vyskočiť hore? Ty vole. Tu je však ja som zase spadol, ale ja neviem, no. Neviem, poraď mi! GPS-ku mi daj. Kokot pojebaný. Kokot. Do štvorici po opici, vole. Už to není ani srandička. Však ale on stále spadne ten Blejkoš pojebaný, čo ja mám s ním robiť, no? Aspoň vypnem kameru, nech mi nežere baterku do piči. Co je? Stále, co mám delať? Popatem! Po piatom. Pokusy. Dopusy. No. Zas. Zas a znova! Sme tam, kde sme byli. Kde ja mám? Počkaj, však ma nebí. Akože oni ma majú vystrašiť dosť, ale ja už som i nervný i vystrašený dosť natoľko, aby som nevedel kam mám ísť. Uhuuu! To je ale super, co? Á, krížnice. Krížovka. Á, ona zdechla. Ty si ji zabil! Si zabil. Našledanou! Nevidíme sa. Dobrou noc. Utíkaj, Blejku. Run forest. Ale ako určite vieme... What the fuck? Tuto asi nemáme ísť. What the fuck? What the fuck?! Nič nevidím.
Jak mam ho zabić a piči, ten kokot pojebaný, do boha už sa s takým Outlastom skurveným. Nejhorší hra. Wow! Sorry. Nechcel som ťa vyrušovať, pozor! Keby sme sa ho niekde tu schovali? Oh, be careful little eyes what you see. I'm in front of a ba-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